aby sme všetkých srdečne privítal v našom vianočnom punči. Veľká vďaka patrí našim dobrovoľným hasičom, ktorí obetovali svoj voľný čas, aj svoje rodiny pustili a ťažko pracovali. Ďakujem veľmi pekne a ich manželkám, že ich púšťajú. Verím, že spravíme príjemný večer a keďže sa blíži Silvester, tak vám želám do nového roka veľa zdravia, šťastia, lásky, božské požehnanie a nech sa takto stretneme rok všetci živí a zdraví. Všetko dobré, príjemnú zabavu, ďakujem. Dobre, takže ešte aby som povedal pár slov a potom vám povedal slova, ako budeme pokračovať. Takže v tejto atmosfére chceme, aby sa rozžiarili aj naše srdcia. Skrátka, aby sme prežili opäť príjemné chvíle a aspoň na chvíľu zabudli na každodenné starosti a povinnosti. To vám želáme v mene všetkých, ktorí pripravili tento vianočný deň. Snažili sme sa pripraviť repliku starého gazdovského domu, v ktorom žili naši starí rodičia. Možno aj my mladší ešte pamätáme na to, keď sme sa pred takýmito dvorami hrali, ja osobne na to, keď som sa naháňal po ganku pri takom dome. Takže teraz by sme vám zaspívali jednu pieseň a zároveň otvorili program, ktorý spomíname na takýto dvor. Preto pozývam všetkých spevákov z mužskej spevacie skupiny Bachtanské parobci, aby prišli ku mne a otvoríme túto piesničku, tento program. Čumné parobci, ne? Ktoré? Všetkých vás pošumne na punču vítame. Domácich i gostí, po vás radi máme, že by ste šešinské dobre tu cítili. Kuštičko v klobásku, kam by po vás chceli. A keby vám Češko dolu harno vyšla, na rozum ešte jedna rada prišla. Toto všetko treba litrou vínka zarať, pritom ale veľký pozor dávať. Ale skoro som zapomnul aj chvalaté chleba, no a pod tým všetkým aj zažmi vás treba. Všetkých vás tu šumne vítame, my bachšanské parobci. Mojej milej dvore, mojej milej dvore, stoja dva branné konie. Nikto na nich šejaj, nikto na nich šejaj, nikto na nich neoj. Zoprel orál, svoje milej hodníček. Orál na nich, ten prekrásný janíček. Zoprel orál, svoje milej hodníček. Len tu jednu brazdu, jednu brazdu preoral. A na svoju milú, pre žalostne zavolal. Bohom postaň moja milá, ja už vecej neprídem jutre ráno. Jutre skoro ráno, za vojačka rukujem. Jutre skoro ráno, za vojačka rukujem. Takže v rýchlosti vám predstavím program, ktorý sa dnes začne. Predstavia sa nám mužská spevacká skupina z obce Kokšo Bakša, našo hlopí Bakšane, ženská spevacká skupina z Nižnej Myši Nižnomyšľanka, ženská spevacká skupina z Gečne Gečanka, vystúpenie Heligonkárov z našej obce, nakoniec ešte, keď budeme vyrovať, to aj my zapíjame. Čo sa týka občerstvenia, chlopi, kľudne môžete nastupovať. Čo sa týka občerstvenia, sú pripravené domáce klobásy, domáce jaternice, vínko, čaj, šišky pre deti, káva, takže nech sa páči, ponúknite sa. Podujme vaše hlopi. Vina sa nám stala, celému svetu neslychaná. Narodil sa spasiteľ, celého sveta vykupiteľ.
Uspiechajme vanáci v tú našu sanaši, malému Ježiškovi zavýsmime, pieseň zaspievajme. Yeah.
Pán Blanka,